A já pozvu na pódium třetího hosta, který si říká Gogo. Čau. Čau. Slova, posaď, slyšíš se? Jasne. Slyšíš se? Jak ti to napadlo dělat tohle vlogy, videa? Tak toto sa v zahraničí robí už dlhodobo, asi odkedy vznikol YouTube. V zahraničí. My nejsme zahraničie. Aha. Až tak. Jo, my jsme. Takže u nás se to dělá dlouho, pak to objevil Gogo. Z Petržálky. No a tebe to napadlo proč? Kdy? Ja som videl zahraničie, tak som to skúsil No a tak aj si ja. říkal doma a co? Takže si spúčil kameru nebo foťák? Ja som začal s natáčaním hier, čo je let's play. To nie je to, ako sme videli, to je to, že hráš hru a k tomu si dáš svoju kameru a ľudia vidia Hraješ tvoje reakcie. počítačovou hru a točíš se na kameru. Presne tak. A k tomu něco říkáš, jako jau, zabil mě. Podávaš to ako seriál, no, napríklad tak. A na to se lidi dívají. Ako na ordináciu, podobné. Jako na ordinaci, no. Jasně? Je to vůbec stejně napínavý, myslíš? A veľmi určite to je podobné. Fakt je, že i Tiež tam v tej hre zomrie niekto častejšie, ale je to podobné. je tam stejně postav, jako v ordinaci, to je pravda. No a takže si jednoho dne si udělal první video. A to vypadalo? Jo, to bolo hrozné. Jasne. To bolo fakt zlé. Nemalo to taký úspech. Nemělo to úspěch? Tak som skúšal niečo iné, tak som už potom začal natáčať normálne tie let's play, tak sa tomu hovorí, keď hráš hru a komentuješ to a kúklo sa na to 20 ľudí, tak som bol z toho úplne happy. 20 lidí. Čo je to na začiatok dosť? No jasně. 20 neznámych ľudí na teba pozerá, ako hráš hru. Za každý like som bol rád a za ten čas sa to tak rozrastlo, až to vzniklo, že 507 000. No ale potom si přišel k vlogu, kdy už začal si točit No, to som urobil ako odmenu za 400 odberateľov, keď som natáčal tie hry, tak za 400 odberov som ako odmenenie tým ľuďom. Lebo vtedy na začiatku som ešte nenatáčal s tvárou, to som iba komentoval. Tak nech vidia moju tvár, tak som natočil ako bonus za tých 400 odberov. Takže si poprvé udělal veselé grimasy, řekl si to své slavné, proslulé. Šiška. Jo, šiška. To bol v tom najslavnejšom videu, no. Neviem, jak ma to napadlo. Mal som na stole šišku, mať drevenú. No. Tak my víme, jak vypadá šiška, to i v Čechách, jo? Ja som to zobral a urobil som k tomu ten svoj face, ktorý vznikol už dávnejšie, to som robil v tábore normálne, že... A je to divné, lebo... Ukažím, to pobaví. A neviem, normálne to ľudia nedokážu spraviť, lebo... Skús to spraviť. To je ono, to je presne ono. Ty si šikovný, ale ľudia s tým majú problém. Áno. A keď som to zostrial, tak to ľudí asi zabavilo a vyzeralo to pomerne vtipne a tak z toho vznikol ten môj ksicht. Kam na ty nápady chodíš, nebo? Improvizácia. Píšou ti lidi? Záleží na tom, čo chcem robiť ja. Pretože keby som robil niečo, čo ma nebaví, tak to aj tak vyzerá. Ale berem si aj nápady od tých ľudí, aby to zase zajímalo aj tých mojich divákov. Kolik toho natočíš týdne, těch videí? Podľa toho, aké je obdobie. Teraz som 2 týždne neurobil nič, som si dal prestávku. Neoficiálnu, nepovedal som nikomu. To si celkem všimol. To si ľudia všimli podľa mňa, no. Lebo predtým som vydával každý deň jedno video. Chodíš do školy? No, na strednú školu. No ne, tretie. to vím, že tam jako seš hlášen, ale jsi tam chodíš. Když každý den děláš Aj tam video. chodím, jasné. Aj tam chodíš. A idem do školy, prídem domov okolo 5:00 po obede. A Kolem 5. po obědě. Slovensko je zajímavý kraj, no? Stredná Omolecka, tak sme tam dlho. Ale za to doma sa až tak nemusím učiť. Oproti gymnáziu. Ale ty studuješ? Fotografiu. Fotografii. Takže to k tomu máš blízko. Takže přijdeš domů v 5 hodin, No, po obědě. no je, to som sa naobedoval o tej 5:00. Ano. A potom, keď som sa naobedoval, tak som išiel do garáže, kde natáčam. A natáčal som, potom som to strihal. Strihanie trvá dlho, hodinu, potom ešte to exportovať. A vzniklo to tak, že som ešte zobral psov a išiel som o 11:00 spať. A to bol môj každodenný program. Mimochodem, dá se tím živit? Dá sa tým živiť, ale... Natáčením vlogu se dá živit tady tím. Ale dobře. hlavne v zahraničí, pretože u nás tá reklama je platená oveľa menej. To znamená? Za 1000 videní máš 50 centov. Za 1000 videí máš 50 centů. Ty máš 60 milionů zhlídnutí. Dobre, ty. Dobře. Vieš to prepočítať. No to bych se neodvážil, ale tak jako dá se tím teda uživit. U nás moc nie, tu musíš mať fakt, že hrozne veľa videní, aby si sa s tým užíval, ale pomôže ti to k tomu, aby si skúpil nejakú výbavu k tomu, aby si natáčal a tak. No a čím se teda živíš jinak, kromě teda školy? No, fotografiou. Zároveň fotíš. Je to krátkodobý fenomén, myslíš, nebo ještě za 60 let se budeme dívat jako Maška, musím domů kouknout na Goga. Je to možné. Ale podľa mňa to nevydrží, pretože môj vzor, ktorý s tým začal, tak on to už robí 7 rokov a drží sa stále, takže dúfam, že to vydrží mne aspoň tých 5 rokov, bol by som šťastný. Jak je to možné, že tady je fenomén, který má 60 milionů zhlídnutí a televize potom neskočí, to je sledovanost úplně neuvěřitelná. A je možné, že už mi písali, lenže ja mám na tom maile taký spam, že som si to nemusel ani všimnúť. Ty máš možná v mailu nabídku z televize Joj? Joj, no. A ty to nevíš. Ale mám tam jednu správu o televízie Joj a mám tam 500 správ v štýlu ahoj, pusinku a ako sa máš a tak. Takže je to medzi tým dosť ťažké vybrať. Takže lebo, ty neodepisuješ. no, lebo ľudia dosť často píšu blbosti na e-mail, vieš, a medzi tým si to nájsť, to je dosť ťažké, takže odpísať na všetko je nemožné, keď ti denne príde 1000 správ. Kopírujou tě lidi už?
Jsi už takový pojem ve světě vlogingu, že by tě kopírovali? Bol teraz taký dosť problém s tým, že všetci písali na videá ľudí, čo začínali, že kopíruješ a to už písali aj za to, že používaš rovnakú kameru ako Gogo, kopíruješ a proste za každú blbosť. Alebo mal si oranžové tričko vo videu, chápeš? Tak za každú blbosť už to ľuďom písali, že už to už ani nebavilo robiť potom. No já jsem koukal, že ty máš zajímavá videa, kromě šišky, což je opravdu populární, tak si tam měl nějaký poměr s Nutellou. To bolo v tom istom videu. V tom istém. To znamená, tam si se nějak... Som si pomýlil make-up namiesto Nutelly, tak som použil Nutellu. Aby som zakryl výrážky v podstate, tak som si dal Nutellu na tvár. To se dělá v Bratislavě. Teraz to fičí, no. Teď to fičí, co jsi to rozjel. Máš aspoň sponzora Nutellu? A bohužiaľ. Možno je to v tom maile, ja neviem, lenže medzi tými správami som si to nevšimol, vážne. Takže ty si se namazal Nutellou a všichni... No, takým maliarským valčekom som to tam nabral. Mimochodem, co já vím, tak ty máš v Petržalke v paneláku, si vystěhoval tatínkovi auto a zabavil si garáž. Presne tak. Co na to rodiče? Ale tak v pohode, teraz už to berú v pohode, ako zo začiatku to bolo také, že podporovali ma, že je to niečo nové, že môže to byť sranda, ale mysleli si, že to robím iba pre srandu. A potom, keď už to išlo týmto smerom, keď už tam bolo tých 500 000 ľudí, tak povedali, že OK. Tak Už se můžeš mazat Nutellou a mluvit o šišce. Už to je na tebe. Nemáme problém. Hej. No a co s tím teda teďko bude dál? Budeš vymýšlet další a další? No, tak pokúsim sa to robiť, kým sa bude dať. Kolik můžeš mít v Čechách na Slovensku odběratelů? Ja už sa čudujem, že mám 500 000, keď si zoberieš, že 15,5 milióna dokopy. No. Že kam to pôjde. Že ma odoberá v podstate každý 10. Slovák. To je strašidelné. No to je strašidelný. Funguješ už jakoby hvězda? Poznávají tě lidi na ulicích? Non-stop. Non-stop? Akože idem do školy a poznáme 10 ľudí cestou do školy. No to jsou spolužáci, to nepočítá to. Hej. Já myslím normálně, když jdeš nakupovat No? Nutellu, říkáš, Gogo. Nutello a valčeky, tak hneď tam stretnem v tom oddelení fanúšikov, no. Jo, a nechávají se ti podepisát a tak? Nechajú si podpísať Nutellu. Nutellu? No. Jenom, musíš si koupit Nutellu. Ale keby som mal vybaveného toho sponzora, tak poviem, že kúpte si Nutellu a dostanete podpis. Jo, tak, a takhle to zatím rozdáváš jakoby zadarmo? No. A co to je za lidi, nebo kdo tě sleduje? Je to odhraničené, by som povedal, od 13 do 25. Ale sú samozrejme aj nižšie, aj vyššie. Mimochodem, proč Gogo? Je to prvé slovo, čo som kedy povedal. Ty jsi řekl první slovo Gogo? A No. proč? Nebo čemu? Ja neviem, prečo som to povedal. K čemu jsi to říkal, nebo co jsi viděl? Rúška Gogo? Na všetko som to hovoril asi. A na sviečku som hovoril kaka. To bola taká zmena. Jsem rád, že máš Gogomen TV a ne Kakamen Kakamen TV, to by bolo horšie. To by bylo mnohem horší. A mňa tak prezývali, keď som bol malý, rodina, tak mi to zostalo. No. Takže máš pravidelný diváky, který to No to z tých 500 000, oni to videli viackrát. Kolikrát psali ti, kolikrát se to pustili? Já jsem třeba viděl 4krát videoklip Valerie. No niekto hovoril, že aj 30krát jedno video, čo už je dosť. A odkud ti psali? A V Čechách by ti psali z Bohnice, ale od vás? z Pezinku, tam je taký najbližší ústav. Tam je nejbližší ústav. Takže tam to má hodně odběratelů, co? Hej, tam celý deň to beží na tej telke. Aby malo čo tešiť, vieš. Jasně, aby měl co těšit. No ale jinak asi píšou, že dobrý, ne? Jsi s tím spokojený. No z Pezinku, hej, tam jo, tam dobrý hlas. No ale ostatní asi mají z toho radost, ne? Bavíš ty lidi. No, keby som nebavil ľudí, tak to nerobím. Nechcem byť depresívny, chápeš, že kvôli mne by si bol smutný, to ne. Ne, musíte být vtipný. Nutella, šiška. A už máš úsmev. No tak já ti popřeju, ať jednou to rozdáhneš aspoň do televize a 60 minut asi mít nebudeš sledovanost, to už dneska televize nemají na Slovensku. Tak ja sa snažím o to, aby z tých ľudí z televízie išli na internet skorej. Pretože Zrušit televizi. Ne zrušiť televíziu, nechať ju tam, ale nech ľudia viac sledujú internet, pretože to je voľné médium, kde si zapneš, čo chceš. V telke ti beží, čo nechceš. Aj. A to bys viděl, kolik lidí se na to dívá. Na to, co nechtějí. Gogo!